o 3 roky neskôr. Asi spadal vášmu mužovi. Ďakujem. Nie je za čo. Niekde ti vypadol pas. A jeho všade hľadám. Mysleli si, že sme manželia. Neprekáža mi to. Čo je? Spomenula som si na náš odchod pred 3 rokmi. Aha. Na mňa čakáte. Hostia sú už v aute, pani Jansu. Už idú. Chcete ešte posledný raz kontrolovať protokol? Na protokol zabudnite. Celú vec chcem vybaviť čo najrýchlejšie. Aby sa mohla začať naša spolupráca. Počase uvidíme, ako to bude fungovať. Buď ja, alebo práca. Fria, uvedomuješ si, čo odo mňa žiadaš? Emir, povedala som to jasne. Chcem, aby si sa mi vrátil. Chcem znova muža, ktorého poznám, verím mu a ľúbim ho. Porozprávame sa o tom zajtra. Po párty, dobre? Pekný večer. Mám pocit, akoby sa tu nič nezmenilo. Všetko je ako keď sme odišli. Dobre vie, že nič nie je také ako predtým. Zmenilo sa to už pred našim odchodom. Srdiečko, tvoje maily mi neprišli. Paríž. Prever, či si ich odoslala, prípadne ich pošli znova. O chvíľu sa chystám na poradu. Dobre, pošlem ti aj svoje posledné návrhy, neboj sa. Práve prišla Jansu. Dobre, moja. Že ju pozdravujem a posielam jej pusu. Maj sa. Vybavím. Ahoj.
Mama si ešte nezvykla na náš nový systém. Panikári, že jej neprišli maily. Myslí si, že keď ma nevidí, nič nerobím. Najradšej by bola, keby som jej asistovala osobne, aby ma mala vždy po ruke. Ty sa ešte stále stresuješ pre hostí. Už prileteli? Áno. Už sú na ceste do hotela. Ako sa cítiš, Jansu? Zvláštne. Je čudné, že po toľkých rokoch sa znovu stretnem s Ferryhou. A navyše máme spolupracovať. Celá situácia je nezvyčajná. Nie si jediná, komu sa to zdá čudné. Nechcem ti to pripomínať, ale kto vie, čo to spraví s Emirom? Prestaň s tým, Lara, vieš, ako sa cítim. To je pochopiteľné. Emir má v hoteli klub a ty si mu ešte nepovedala o spojení s Ferryhou. Neviem, čo urobíš. Bol to Ferryhin návrh. Okrem toho, pán Levent má dobrý plán, teda z právneho hľadiska určite. To, že budeme s Ferryhou spoluvlastníčky, nemá s Emirovým vlastníctvom na etu nič spoločné. Právne je to celkom v poriadku. Nič ho do toho nie je. Neexistuje len právo, ale aj emócie. Vravíš emócie? Pozri. Toto isté hovorí za všetko. Zástupné oznámenie Emira a Eče. Predbehla som ťa. Nechal som sa, aby si mala radosť. Čo mám spraviť, aby si so mnou konečne súťažil? Nič, pokiaľ na to nemám sám chuť. Jednoducho musíš počkať. Čo už? Od dnes nám aj tak začínajú preteky s časom. Emir, počuj, aspoň sa netvár tak, že si to nepraješ. Eče, je úplne jedno, čo si prajem a čo nie. Obaja vieme, prečo na to musíme pristúpiť. Pozri, ak v sebe potláčaš obavy týkajúce sa nás dvoch, napriek všetkému to nemusíme podstúpiť. Nie, Eče, nemám obavy a nič nepotláčam. Urobíme to a bude. Viem, že keď som tu bola prvý raz, minula som celý mesačný plat za jediné topánky. Nikdy som také nemala. Tú prácu mi vybavila pani Sanem. Je to zvláštne. Lži sa menia na skutočnosť. Kde sú? Už priniesli ich batožinu, ale oni sú ešte vonku. Prišiel aj pán Emir. Áno, so slečnou Eče sú v najte. Ďakujem. Ferryha! Jansu? Ferryha! Skoro som ťa nespoznala, Ferryha, veľmi si sa zmenila. Lenže aj ty si celkom iná. Vítajte. Ako sa máš? Ďakujem, dobre. Zavediem vás do vašej izby. Najprv si oddychnite. Potom podpíšeme zmluvy. A môžeme to osláviť. Poďte.
tá párty nás postaví na nohy. Zajtra to uvidíte. Pani San, žiaľ, nemôžem sa stať vašim spoločníkom. Pretože budúci rok sa chystáme začať otvoriť si náš vlastný podnik. Na nekonečnú párty. Poď, Feria. Yavuza Sanjaktara prepustili z väzenia. Mám aj iné dôvody, prečo som nemohol prijať vašu ponuku. Týkajú sa najmä môjho súkromia. Po párty tu končím. Áno, určite ju budeme chcieť ochutnať. Dobre, ďakujeme. Musíme si vybrať tortu na zásnuby. Pošlú nám vzorky z cukrárne, takže sa priprav na kalórie. Podnikateľ, ktorý pred 3 rokmi postrelil manažera pred podnikom, kde pracoval Yavu Sanjaktar, je na slobode. Ak mám byť úprimná, mám z toho veľmi zlý pocit. Nemáme sa čoho báť. Je koniec. Dostať 3 roky za trochu zlého správania bolo prehnané. Vítajte späť medzi nami. Ešte počkaj. Nezvítal som sa s každým. Teda zajtra večer. Zajtra večer chcú obrátiť ďalší list svojho života. Zasnúbia sa a získajú nedotknuteľnosť. Akú nedotknuteľnosť? Rodinu. Jediné, na čo si nedovolí siahnuť ani Yavu Sanjaktar, je rodina. Rodina je posvetná. V podstate. Poriadne si oddychnite. Budem v kancelárii. Môj advokát je tu dnes celý deň. O chvíľu za tebou prídeme. Keď vybavíme formálne záležitosti, mohli by sme si ísť posedieť. Máme si veľa čo povedať. Áno. Takže ešte raz vitajte. Uvidíme sa. Najsa, Jansu. Chýbal ti Istanbul? Neviem. Ako by som ani neodišla. Ak máš nepríjemné pocity, vieš, že sa môžeme hneď vrátiť. O tom sme hovorili. Ostaneme tu. Myslel som aj na spoluvlastníctvo hotela. Ten najťa zarazil. O tom nehovorme. Prosím.
Dokedy o tom nebudeme hovoriť? Kým ho nestretneš a celkom ťa to nezničí? Nezničí. Viac to už nejde. Veríš si, že budeš silná a zvládneš to? Aspoň sa konečne naučím stáť pevne na zemi. Poď, vybalíme si veci. Bože, bože. Neviem, kam mi to len mohla tá Hatidže odložiť. Dokedy vám to mám ešte opakovať? Potrebujete pečiatku od môjho otca, ale aj moju. On má na starosti Ankaru, ja zas Istanbul. Pochopte to. Poď ku mne, mladenec. Synček môj krásny. Miláčik, povedala som ti, že keď ocko pracuje, nemáš ho otravovať. Počkajte ma v aute. Dokončím to a dobre, prídem. Poď, dobre, poď, my počkáme v aute. Neboj sa, ocko príde hneď za nami. No poď k svojej babičke. Mami, preboha, prestaň ho volať Husein. Dobre vie, že sa volá Khan. Tak dobre, Khan. Už som si na Huseina zvykla. A čo je na tom? Nebodaj sa to nepáči jeho otcovi. Nie, mami, Koraj na to nepovedal nič. Prosím ťa, poďme už. Veď už ideme. Husein! Prezrádza ťa voňavka, ktorú cítim už spoza rohu, Hande. Vedel si, že dnes prídem. Ako si sa mala? Dobre. Vieš čo, Emir? Peniaze by mali byť iba na míňanie. Škoda, že na ne treba aj pracovať. Ani jedno nám nie je cudzie. Práve. Rozmýšľala som, že by som si mala na pracovné cesty niekoho najať, sú otravné. Vedel som, že prídeš. Mám tu pre teba pozvánku. Pred odchodom som mala aspoň malú nádej. Viem, že 10 dní je málo, ale dúfala som, že možno dostaneš rozum a ešte sa zachrániš. Zvláštne. Vždy máš pocit, že sa mám pred niečím zachraňovať. Veru. Zajtra to budú 3 roky. Musím ešte vybaviť pár telefonátov. Dobre. Zajdem k hotelovému kaderníkovi a zastavím sa v butiku. Nielen ty sa musíš pripraviť na zásnuby. Škoda. Robíš veľkú chybu, Emir. Po podpísaní zmluvy budete mať v hoteli všetci traja rovnaký podiel. Teda, tá žena má ešte stále podiel v hoteli? Nedokážem uveriť, že s tým nemôžem nič urobiť. Túto tému môžeme prebrať osobitne. Nemáme čo preberať. Je mi jedno, kde trčí. Dobre viem, že vám neustále volá a vyhráža sa vám. Ale z tohto hotela nedostane ani 5 centov, kým mi neodpredá svoj podiel. Vzhľadom na momentálnu finančnú situáciu v hoteli by ste nemali dostatok prostriedkov na odkúpenie podielu. Ak by pani Sanem chcela od nás peniaze, mali by sme skutočný problém. Dobre, porozprávame sa o tom neskôr. Teraz by sme mohli pristúpiť k podpisom, však?
Ahoj. Ani dnes sa nebudeš chcieť za mne vydať. Naozaj sa ma budeš na to pýtať každý deň? Áno, až dovtedy, kým mi neodpovieš áno. Unal. Dobre vieš, že v mojom srdci máš miesto. Ale na to, aby som ti povedala áno, si budeš musieť získať aj srdce niekoho iného. Nepozval ma ani na zásnubie. Ale pozval. Môj syn ma nepozval, Aysun. Ale aj tak tam pôjdeš. Pôjdeme tam spolu. Dovolil Eče, aby ma pozvala z jediného prostého dôvodu. Chce ma vidieť na mojej bývalej pôde. Nešťastného a tiež porazeného. Unal, už si posledný. Koho ešte po troch rokoch neprestalo baviť hrať rolu zosadeného kráľa? Si nešťastný, že tvoj syn sa s tebou stále nechce zmieriť, ale kedy sa ty zmieríš s Emirovým úspechom? Počkaj, Aysun. Kto sa vzdal moci podpisom jedinej zmluvy? Už si zabudla? Emira vyhodili z vlastného podniku. Nemal ani len právo prekročiť jeho prach. Ale potom ho získal späť. Vlastnými rukami a bez pomoci. Neviem, kto sa odtedy stále zmieta v depresiách, Unal. V poriadku. Vzdávam sa. Synáčiková mamička. A frajerka bývalého manžela. Volá ťa pán Selim. Vybav si to, idem sa zatiaľ prepudrovať. Švajčiarsko. Unal, ahoj. Máš chvíľu čas? Ani nie. Hovor rýchlo. Už mám lístok. Nemyslím si, že je to... Povedal si mi, že mi pomôžeš. Okrem teba tam nemám nikoho. Volala si svojmu bývalému? Nechce so mnou ani len hovoriť. Sú teraz v Izmire. Ani s dcerou sa nemôžem rozprávať. Už mesiace ti hovorím, že potrebujem tvoju pomoc, Unal. Okrem teba nemám komu veriť. Sanem, dúfam, že ti nemusím pripomínať, že som ti nič nesľuboval. Sľúbil si mi, že ma budeš chápať. Keď som ti volala prvý večer, povedal si mi, že sme si veľmi podobní a že ti chýbam. Unal, naozaj ťa veľmi potrebujem. Dobre, nájdem ti bývanie. To je všetko? Nedostávam z hotela svoj podiel. Už 3 roky mi neposlali ani len cent. Hotel na tom nie je práve najlepšie, preto. Zrejme by bolo rozumné, keby si sa držala svojho mladého frajera. Ten darebák si teraz cestuje po svete so svojou 20-ročnou frajerkou. Ozvem sa ti. Sama mi nevolaj. V posledných dňoch ti pán Selim volá ako si často. Máš nejaké problémy? Nič, čo by sa nedalo vyriešiť. Máš čas? Ideš nejako skoro. No vieš, musel som zaviesť Gulcum do butiku. Tak som si povedal, že sa u teba zastavím. Vybavil si nám krčmu. Nepochybuj. Emir, dúfam, že si si na zásnuby zaistil aj ochranku. Áno. Bude tam viacero mužov v civile. A si si istý, že robíš správne? Koraj, ten chlap sa nám vyhrážal aj z väzenia. A teraz ho pustili. Jediné, čo ho môže zastaviť, je skutočnosť, že Eče si vybrala úplne iný život. Spoliehaš sa na to, že jej dá pokoj, keď zistí, že je zasnúbená? Zakrátko sa vezmeme. A keď bude vydatá, prestane otravovať. Berieš si Eče, aby ste sa zbavili Javuza? Zvolil si si trnistú cestu. Aj tak je to jedno. Či si ju vezmem, alebo nie, alebo urobím inú hlúposť, nič sa nezmení.
Kedy sa z nás toto stalo? Kde sme spravili prvú chybu? Kedy sme sa zmenili na žijúce mŕtvoly? Nie som mŕtvola. Mám úspechy aj neúspechy. Ale napriek všetkému žijem. Zastavím sa za Jansu, hneď sa vrátim. Vraj žije. Obaja sme už zomreli. Naša spolupráca, nech je silnejšia ako priateľstvo a nech jej nestoja v ceste prekážky. Nech je to veľký krok vpred. Pán Emir, prepáčte, ale slečna Jansu má poradu. Povedzte jej, prosím, že dnes budem v hoteli. Vybavím. Musím ešte niečo dohodnúť s právnikmi. Pôjdem. Nemám ísť s tebou. Nie, netreba. Porozprávajte sa. Pamätáš si deň, keď sme spolu čakali na výsledky prijímačiek na univerzitu? Z toho dňa sa mi vybavuje len jedna vec. Nie je to nádej, radosť, ani vzrušenie. Len to, že som domovníková dcéra. Keby mi vtedy niekto povedal, že budeme spoluvlastníčky hotela, určite by som mu neuverila. Taký je život. Nikdy nevieš, kam ťa posunie. Vždy ťa prekvapí. A občas si prekvapenia pripravujeme sami. Ty si ma prekvapila, Feria. Keď si mi navrhla toto spoluvlastníctvo, bola som na dne. Zdalo sa mi, že ja ničím otcov hotel. Stáli sme pred krachom. Myslela som si, že je koniec. Nevieš si predstaviť, ako veľmi si mi týmto krokom pomohla. Ďakujem ti. Necháp to ako pomoc. Naozaj som sa veľmi chcela stať súčasťou tohto hotela. Neurobila som to, aby som ti pomohla. Viem, že hotel je pre teba dôležitý. Tu si začala klamať. A teraz tu má sídlo aj Emirov klub. Prepáč. Chápem, že o tom nechceš veľmi hovoriť, ale Emir je tu stále. Možno je aj teraz niekde v hoteli. Ako pred ním utajíme našu spoluprácu, Feria? Jansu, toto sú veci výlučne medzi mnou a tebou. Nezaujíma ma, ako sa to odzrkadlí na Emirovi a Eče. A nie sme povinné niečomu vysvetľovať. Dobre vie, že sa stretnete. Inak to nejde. Nemôžeš odtiaľto jednoducho utiecť. Ani nemám v úmysle utekať. Iba čakám na správny čas. A je jedno, či sa Emir dovtedy dozvie o našej spolupráci, alebo nie. Naozaj si sa zmenila. Je to vďaka pánu Leventovi. Veľmi ti pomohol však. Aj toto robí pre teba. Vždy mi veril. Vždy. Dokonca aj vtedy, keď som bola iba mizerná klamárka. Pekné. Musí ťa veľmi ľúbiť. A teraz má milovanú ženu iba pre seba. Je to šťastný muž. A ty, čo? Máš niekoho blízkeho? Možno ma už vyliečili, ale neexistuje tabletka, po ktorej by som zabudla na Emira. Ako si to dokázala, Feriha? Prišla si sem. Chceš tu pracovať aj napriek tomu, že je tu? Ak veríš, že to zvládneš, musela si na ňo naozaj zabudnúť. Veď aj ty s ním pracuješ. Ak to zvládneš ty, dokážem to aj ja. Nebol to môj nápad. Navrhol mi to sám Emir. Nebolo by mi to zišlo na úm ani vo sne. Vyhral vojnu. Porazil otca a získal trofej.
Mala si vidieť u Nala Sarafola, keď sa jeho podnik zo dňa na deň premenil na night. Ako by nám v tej chvíli pred očami zostarol. Odvtedy sa v hoteli ani neukázal. Na zásnuby však príde, nie? Známy podnikateľ na ceste za druhým manželstvom. Asi bolo hlúpe myslieť si, že si ešte nepočula o zásnubách. Možno, že si sem v tomto čase neprišla iba náhodou. Náhody neexistujú času. Dobrý deň! Ahoj, vítajte. Ahoj, Fešák, vítaj, zase si nám prišiel urobiť poriadky. Tento raz bude slušný, teta. Sľúbil to mamičke však? Tu sú. Sú nádherné. Mami, iba si ich rýchlo vyskúšam. Dozri na kána, dobre? Zase na rýchlo a pokazíš zip ako minule. Idem ti pomôcť. Možno by na kána mohla dozrieť teta Lara. Pravda, že trochu sa zahráme. Je neskutočne zlatý. Celkom si ma tým kánom nakazila. Pre mňa bude vždy Husein. Ó, sú skutočne nádherné, moja. Naozaj sa jej vydarili. Prekvapenie. Chcela som všetkých prekvapiť. Ó, ale a ty si aký krásny chlapček. Či si synček? Ande, vieš. Si naozaj na zjedenie. Volá sa Kán. A je môj. Gulsum, počkám ťa v aute. Poď, srdiečko, poď, mamička o chvíľu príde. Poď, kúpim ti zmrzlinku. No tak, poď. Hovorí sa, že dieťa sa podobá na toho, kto je viac zamilovaný počas tehotenstva. Všimol si si... Ako veľmi sa podobá na Koreja. Táto tvoja teória krýva na obidve nohy. Už si zabudla, že Korej ťa nikdy nemiloval? Povedala by som, že je skôr na teba. Prepáč, prišla si tak rýchlo, že som ťa nestihla varovať. To nič. Som v poriadku. Aha, tieto sa mi celkom páčia, ale mali by byť kratšie. Hande, nechceš sa porozprávať? Nie. Nepotrebujem to. Myslím, že tieto by sa mi mohli hodiť, nie? Dobre, vyskúšaj si ich a pripravím ti aj tieto. Musím ho vidieť. Hande, zbláznila si sa? Musím ho vidieť. Celé 3 roky som... Robila všetko preto, aby sme sa nestretli. A aj tak sa uvidíme na zásnubách. Na čo to mám odkladať? Chcem vidieť, ako vyzerajú spolu s manželkou a dieťaťom. Idem sa na ňo pozrieť. Hande, nevymýšľaj, vráť sa! Zase je tu tá líška. Myslíš, že príde aj na zásnuby? Až mi prišlo zle, keď som ju tam zbadala. Nechcem sa s ňou nachádzať v jednej miestnosti, mami. Čo keby som na tie zásnuby nešla? Prestaň vymýšľať, moja. Ak tam nepôjdeš, necháš jej voľný priestor, aby si robila, čo chce. Keby mala tá blondiavá ženská v sebe trochu hanby a seba úcty, odíde ona. Ty nemáš prečo utekať. Stojíš pri manželovom boku a máte spolu aj dieťa. Len tam pekne choď. Choď. Pôjdeš tam s hlavou stýčenou.